Čaute všetci, tu Deli. Akorát tu máme našeho hráča z CSGO sekcie, Henky Gho, pozdrav fanúšikov. Ahoj. A chcel by sa vyjadriť k tomu, čo sa vlastne včera dialo, ako celý deň prebiehal, takže čo nám k tomu povieš? Tak včerajší deň sme mali začať hrať o 12:00 na obed. Bohužiaľ, kvôli technickým problémom so servermi sme začali hrať až o 4:00, čo sa na nás možno podpísalo a možno nie. Prvý zápas sme hrali proti dánskemu celku, neviem teraz presne ako sa volal, a boli to nejakí Dáni, ktorí sme porazili 6-8 na mape The Mirage, čo bola v celku jasná hra, pre nás som povedal. Ďalší zápas sme hrali proti celku Manatee, čo sú Švédi, Benji Numas, možno ich poznáte, to dosť známi hráči, dosť kvalitní, proti ktorým sme prehrali 16-9. A tretí postupový zápas sme hrali proti tým istým, čo prvý zápas. Hrali sme mapu The Cache, kde sme bohužiaľ prehrali 16-13 a nepostúpili sme do hlavného turnaju. Čo samozrejme nevadí, pretože dneska sa od druhej hra akože vedľajší turnaj. A čo by si ešte odkázal fanúšikom? Tak fanúšikom by som odkázal, že dúfam, že nás stále podporujete, i keď sa nepodarilo dostať do hlavného turnaju. A dúfam, že nám budete fandiť v tomto B turnaji. Tak to by bolo z našej strany všetko, ďakujeme, zakývame fanúšikom ešte. Čaute. A čaute.